Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás konečne po týždni u pokračovaní hry Mafia 1. No a od dnešného dielu to bude trošku také rýchlejšie a v zápätí od dnešného dielu kvôli pesničkám používaných v hre. Bohužiaľ to bude bez hudby a skoro bez zvuku, dalo by sa povedať. V podstate až do konca hry, do konca augusta, keď ešte túto hru budem natáčať. A podobný prípad bude aj z Mafia 2. Tam som tiež, tuším, dostal trikrát upozornenie o používaní pesničiek v hre, takže musím aj ja ako youtuber tieto pravidlá od YouTube rešpektovať. A tým pádom aj Mafia 1, aj Mafiu 2 dohráme už len bez hudby. Takže samozrejme hlasy postav budete počuť, lebo to by bola škoda prísť od tie legendárne české hlášky samozrejme. Už budete počuť len tie hlasy postav a vlastne kompletná hudba bude vypnutá. Takže aby ste vedeli, takže takto bude prebiehať ako keby zvyšok týchto obidvoch sérií, ktoré už môžem povedať ten formát, že ako budeme natáčať tieto hry. Mafiu 1 aj Mafiu 2 budeme natáčať po jednom dieli v ten istý deň, a to stredy a potom cez víkendy, soboty, nedele. Pred týždňom v stredu sme mali tie úvodné diely, kde sme toho trošku viac kecali, než hrali, ale dneska už budeme viacej hrať ako kecať. No a dnes nás práve čaká v prvej Mafii 4. misia, bežná rutina, a vlastne tam je jeden taký ako neviem či to nazvať spoilerom, easter eggom alebo pomôckou, ktorá vám pomôže trošku rýchlejšie dokončiť tú misiu. No a budem rád, pokiaľ sa mi to podarí, tým spôsobom, aby som vám to mohol ukázať. Takže dámy a páni, toľko to na úvod, všetko sme si podstatné povedali, no a ja si myslím, že bez zdržovania sa môžeme vrhnúť opäť raz do prvej Mafie a môžeme ísť v nej konečne po týždni pokračovať. Takže úvod preskočíme samozrejme, takže môj profil si vyberáme, no a ako počujete, už menu je tiché, takže samozrejme tieto zvuky ako keby tých tlačidiel, to samozrejme počuť ešte budete, ale aby ste boli presvedčení, že naozaj vás tu nejako, no vy viete čo, tak hudba je na absolútnom minime, takže hudba je komplet vypnutá, iba zvuky, vozidla a dubbing je na maxime, takže to by nemal byť, dúfam, problém. Keď bude, tak aj niečo z toho ďalšieho povypínam, samozrejme s tým nemám problém. Takže dámy a páni, poďme pokračovať, takže poďme nahrať hru. V minulom dieli pred týždňom sa nám podarilo odohrať prvé tri misie, ponuka, ktorá sa neodmieta, uprchlík a molotov party. No a dneska by som chcel stihnúť aspoň tiež také tri misie. No a dneska by to boli misie bežná rutina, potom moja najobľúbenejšia misia v celej hre Fairplay a potom šiesta misia Radšej si zvykaj. Tak uvidíme, koľko toho stihneme, zhruba za takú hodinku by som to chcel stihnúť, tak uvidíme. Tak všetko je pripravené, dámy a páni, poďme na to. Misia číslo 4, bežná rutina. Takže túto cutscénu sme už videli minule, tak tu preskočíme, no a ideme bez zdržovania rovno na to. Takže to by ste už, ja už to budem doslova ako odspeedrunujem túto pasáž, lebo to už by ste všetci mali doslova poznať. Každý správny Češi a Slováci by už túto pasáž z hry mali dobre poznať. No, takže čo máme robiť? Takže máme si pohovoriť s Ralphom a máme, aby nám ukázal nové autíčko. Tak poďme na to. Počka, teraz ktoré tlačidlo bolo to? Action button práve? Jop. Okay. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. Ahoj, Tome. Měl bych tady tohle fáro. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. 40 koní a stovkou, okej. Okay. To je fakt úžasný, to je fakt úžasný pokrok v technike, musím povedať.
Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude. OK, super. Nie som si istý, že či treba ísť aj ku Vincenzovi pre touto misiou, ale mne sa vidí, že asi áno. Jo, treba. Nazdar, Vincenzo. Ahoj, Vincenzo. Buongiorno. Potreboval bych nejakú búchačku. Zdravím ťa, Tome. Stačilo by ti tohle? No, ukáž. No, okej. Okay. Jasne. Dneska ji stejně nepoužiju. Tým si nebuď taký jistý, milý Tomas. SNW model 10 M&P. Jedna z mojich najneobľúbenejších zbraní v hre, ale čo už. Máme 18 nábojov, takže pohodička. Tak, poďme na to. Odomýkaj to autíčko. Výborne. A jedeme. Hoši. Do koužit, jede se do práce. Zatiaľ aspoň naštartujeme motorečky. Motorečky nám jedou. A let's go. Takže misia číslo 4, bežná rutina, sa nám práve začína. Poďme na to. Presne viem, kam treba ísť, tak poďme na to. Takže ako počujete, síce počujete zvuky vozidiel, počujete zvuky ako keby toho prostredia okolitého, hlasy postav, ale hudbu nebudete počuť, lebo vlastne v tej dobe to bola trošku taká iná doba, čo sa týka toho ako keby licencovania tých pesničiek a tie vedľajšie záležitosti o tých pesničkách, takže proste a v tej dobe to bolo také akože free, že sa mohli proste len tak zobrať licencie od pesničiek a proste mohli ste ich používať v hre. Ale už dneska je to úplne iná doba, už dneska sa musí všetko licencovať, všetko sa musí kupovať, aby bolo všetko s kostolným poriadkom. Oh môj bože, přemávka, sorry. Tak, zbytočne sme prišli o pár percent všetci traja, ale čo už. Takže tu je naša prvá zastávka. Sorry. Takže vám stačí len počkať si v aute, kým Pauli vyberie tie peniaze. Prejdeš so mňa, cezo mňa? Prejde, výborne. Veľa inteligencia je fakt inteligentná, musím povedať. No rýchlo, Pauli, nemáme na to celý deň. Aleluja. Trošku to trvalo, ale okej. Takže do Hobokenu. Už Hoboken sa nebude volať Hoboken v remakeu Mafie. Trošku inak sa to bude volať. Kašlem na toho policajta. To je aj tak iba chodec, takže ten mi nemá ako ublížiť. Zase tento môj neobľúbený mostík. Tento, tuším, Giuliano Bridge sa volá, ak si dobre pamätám. Ešte na tejto starej mape ešte ani názvy niektorých miest v meste nepísali. Pozor na modré čiarky na radare, to sú policajti. Už vidím, zase nejaký chodec, toho môžem kašľať.
zase, o môj bože. Cez deň, počas denného svetla je tých policajtov samozrejme aj ako chodcov, aj ako policajných aut o niečo viac, pochopiteľne. Cez noc skoro žiadny nezvyknú byť, aspoň ne sa to tak stávalo zatiaľ. Dobre, pred nami policajné auto, musíme dať omezovač. Dobre, už sa pomaličky blížime na to miesto. Dobre, a tie tramvaje, tie som tiež nikdy nenávidel v tejto hre, lebo oni keď vás trafia, tie tramvaje, keď idete autom, tak vy ako keby vaše auto malo nulovú hmotnosť, takže a nemáte šancu sa tomu nejako vyhnúť. Takže tie tramvaje som tiež v živote nenávidel. Ale okej, okay, to môžeme vynechať a sme tady. Čakajte, to má byť. Čudne sme zastavili, ale okej. Okay. Čakajte, ja to aspoň si nacúvnem, aby mohol rýchlo nastúpiť. Aspoň ho stadiaľ to pekne uvidíme. Hej, prečo si vytiahol zbraň, milý Tomas, mi vysvetli. A potom ďalšia zastávka bude, už prvýkrát sa pôjdeme pozrieť mimo mesta, a to do toho Clarkovho motela, kde nás bude čakať jedna z prvých takých väčších prestreliek v tejto hre. A už sa na ňu veľce teším, let's go. Sorry, zaplatím za ten plot, nebojte. Teraz sme mali šťastie, že tie tramvaje tak nenávidím. No a prvýkrát ideme mimo mesta, smerom vlastne na letisko, ale ešte pôjdeme o trošku ďalej, konkrétne do toho Clarkovho motela. Len prosím, žiadna polícia, lebo dúfam, že aspoň mimo mesta, nech aspoň si užijeme nejakú tú dobrú jazdu. Takže. Jasne, veľce vtipné. Ešte sa tu opravuje cesta. Tak, a sme mimo mestečka konečne. Super. Takže tu loading nebude ako pri misii Smotánka, že pokiaľ idete na letisko, takže máte loading pred tým, než sa dostanete s Morelom spoločne na letisko. Takže tu budeme mať v podstate už len loading, keď sa dostaneme tam na to miesto, ku tomu motelu. Si mimo mapu, jasne, ako keby som si nevšimol. Sledujme hlavne policajtov, ale v zápečí niekde napravo by mal byť ten motel. A už ho vidím, super, tak sme to zvládli. Takže bez policajtov, výborne. Paráda. A sme tady. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli sme zpátky. OK. Tak my ideme na to. OK. Tu mám jeden taký bug v tejto hre, že vlastne, čo sa týka Pauliho a Sama, že vlastne v jednej časti cutsceny sa proste objaví a v druhej sa proste neobjaví. Takže mám taký menší bug v tejto cutscene, takže to ospravedlňte samozrejme. Zákaz fight, zákaz kouření. No jasne, však sme na benzínke, tak... To je asi očakávané. Pretože oheň a benzín sa nemajú moc v láske. Shit! Oh shit! A je to tady. Zatracenie! To ma ja! Ja... Kurva, koupil sem to! To bolí! Pane Bože, Pauli!
Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvíz, kápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Jo, přesně. To strefil. Takže vlastně vy ste tam nevideli toho ich šéfa gengu. Takže také čudné, že taká trošku pokazená taká scéna, ale ja s tým nič nespravím. No a teraz je to tu, dámy a páni, ten skrytý ending vlastne tejto misie. Takže v podstate jediné, čo musíte urobiť, je vlastne spôsobiť defekt na tomto žltom aute na všetkých štyroch pneumatikách. Tomto. Super. No a ešte tu musíme zabiť toho bastarda, toho krásneho psíčka. No poď, hafané. Super. Tak, a túto zbraň už v podstate potrebovať nebudem. Pretože vo vnútri nás čaká moja najobľúbenejšia zbraň v celej hre. A tým je Thompson 1928 alias Samopal. Dobrý deň. No a už idú frajírci. No poďte vy hnusáci, poďme si to rozdať. Super. Tak čudne si pristal na tých schodoch, ale okej. Okay. Super. Výborne. Počkaj, teraz tento, čo tu bude odstreľovať. Paráda. Aha, na toho som zabudol. Na tohto frajerka som zabudol, že tu je ešte jeden. Dobre, headshot. Toto posledný frajer. Presne mi vyšli náboje, nice. Tento má tiež samopal, ten si berem okamžite. Výborne, výborne, super. Ešte sa vrátim sem do tejto jednej izby, pretože tam je prvá lekárnička v tejto hre. No poď, lekárnička, koľko nám dá? 30. Teba som tu nečakal. Au, au. Super. 76% zdravia, OK. No a poďme po sama. Vstávaj, same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tu i kořínek. No teba som absolútne nečakal, sa priznám. Ty si taký nenápadný. No poď frajírku. Tak si to rozdáme ako chlap s chlapom. Pekne do chrpátika. A máš to, frajír. A máš to, kamaráde. Nechcel som podrieb, ale toto. A je to. Za chvíli sme v aute a už bude klid. Nehejbej se, parchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Opovaž se něco na mě zkoušet! Mě nevojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho! Ako chceš. Ale to bude tentokrát moc jednoduché, sledujte. Spravil som mu defekt. A máš to. Vydavej, co bude příště. A toto je ten skrytý ending tejto misie, že spravíte defekt na všetkých štyroch kolesách a on potom sa nemá ako pohnúť a iba ho z auta zastrelíte a je to vybavené. Do garáže bolo pridané nové auto, Bolt model B4Door hnedá, super. No a je tu prvé intermezzo.
zo štyroch, takže vraciame sa do roku 1938 na rozhovor s detektívom Normanom. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky jak od Salieriho, tak od Morella. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekalo od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych se měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Rok 1932. A začíná se moja nejoblíbenější misia. Posíš, to mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak.
No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucina, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde. To by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. OK, tak. Je to tu, dámy a páni, moja najobľúbenejšia misia v celej hre Fair Play. Čakajú nás formulové preteky, na ktoré sa velice teším. Ako fanúšik F1-tky. Niečo stvorené pre mňa. Že ku Vincenzovi tentokrát nepotrebujeme ísť, pretože táto misia je bez nepriateľov, čo je super správa, musím povedať. Nazdar, Rafe. Rafe. Prej, máš pro mě nějaký informace ohledně dnešní akce? Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kamoš Bobby. Zajedeš tam zadem a po cestě je ve vrátice. Řekni Bobbymu, že tě posílá Ralf a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v New Yorku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do čtvrt na dvě ráno. Nesmí na něm být ani krábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? To by aj mě zaujímalo. Počkej, jako je vlastně toto? Počkej, jako je chůdza normálna? Tab nie. Shift, OK. Takže týmto krásným červeným autíčkom dneska pojedeme. OK. Měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový dva drátky. Jo, no to by neměl být problém. Díky, Rolfe. Hezky tomu bouráku prožiň perka, Tome. Jasně, neboj. Takže ideme na pretekársky okruh v Lost Heaven, poďme na to. Takže aspoň, že ten pretekársky okruh je v tejto istej štvrti, takže aspoň to nebude ďaleko. Let's go!
Misia číslo 5 Fairplay práve začína. Nájdi Bobbyho. Jasne. Počkaj, to môžem ísť aj rovno tadialto. Musíme to stihnúť do 13:45, takže máme na to zhruba pol hodinu, aby sme to všetko zmákli. Jedna, dve dobré správy pre túto misiu. V tejto misii není žiadna polícia, plus v tejto misii žiadny nepriatelia, takže máme absolútny klídeček od všeho možného, takže stačí sa nám len sústrediť na hlavné ciele. Tak poďme na to. Takže pretekársky okruh je na absolútnom západe celej mapy, takže tam sa musíme dostať. Teba som nečakal. Dobrý večer. Opalujete sa? Tak, už sa pomaličky blížime ku východu z mesta. Tak, už sme pomaličky na pretekárskom okruhu. Zatiaľ, čo tu v tejto originálnej mafii ste sa vedeli dostať len jednou cestou na pretekársky okruh, ak som správne pozeral tú mapu remakeu mafie, tak tam by ste sa na tento okruh mali dostať až troma rôznymi cestami, takže uvidíme. Možno len jedna bude ako príbehová, ale tie dve budú možno ako nejaké vedľajšie, tak to som zvedavý. Nazdárek, Bobby. Prej večír, pane. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajedeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závoru. Okej. Lost Heaven Racing Circuit. To bude cieľová rovinka. Tamto za nami, tam je tá posledná oválovitá zákruta, ktorá sa mi strašne páči. Bude hlavná tribúna pre fanúšikov. Trošku možno spoilerujem. Ty vole, teraz som mal. To bolo šťastie teraz, že som do toho nenabúral. Takže. Pospíšte si. Jojo. Spíš, ty by si zmiel pospíšiť, pretože máme už sotva iba pol hodinu na to. No a teraz si zajazdíme vo formuli po meste. To bude krásny zážitok, si myslím. Tak to je ono. Jo, pane. Buďte na něj sakra popatrnej, nesmí na něm bejt ani škrábnutí a Poldu se vyhejbejte jako čert kříži. Takovýhle auto by jim bylo určitě náramně nápadný. To je mi jasný. Asi tak za půl hodiny sem přijde druhý hlídač, takže do té doby byste měl být zpátky, pane. A dávejte si pozor, to auto jede jako čert. Možná je to nejrychlejší auto na země kouli, kdo ví? Jasně, Bobby. Nejrychlejší na země kouli. Tak to bych to měl za půl hodiny stihnout. Tak. V tej dobe samozrejme najrychlejšie auto. Takže... Uf, to boli formule, ty kokos. Sice ja som v tej dobe samozrejme nežil, ale tak trošku ako vizuálne, keď si pozerám nejaké historické preteky, tak zhruba viem, ako to zhruba vyzeralo v tej dobe. Takže takto nejak vyzerali tie prvé formule vôbec. No a my si do tejto jednej nasadneme karozelake Otto 4 WD. No a let's go! Tak nesmieme vôbec nabúrať a máme sa vyhýbať policajtom. Takže poškodenie máme dole v strede. Poďme na to.
je zvuk, ty vole. Tak to bude pohodička toto. Takže teraz, dokým uplynie tá červená čiarka, do tej časomiery musíme sa dostať k ďalšej novej postave a tým je Lucas Bertone, ktorý sa nachádza pod Giulianiho mostom, aby sa trošku na túto káru pozrel a trošku ju pozlobil. Samozrejme, keď sa budeme vraciať na tento okruh, tak už bude o niečo pomalšia tá kára, takže budeme musieť okamžite vyraziť od neho. Takže kadiaľ to bude lepšie, aby sme boli čo najdlhšie na rovinke. Asi kadiaľ to si myslím. Tiež by sme takéto rýchle auto mali počas celej hry. Tá hra by bola potom možno aj o polovicu rýchlejšie dokončená. Teraz tu, doľava, pozor na výskok. Tieto formule ešte nemali žiadnu kontrolu trakcie v tej dobe. Ani žiadne ABS-ko, teda systém prebrzďovania kolies. Takže úplne také suché formule doslova v tej dobe. Ešte aj bez sponzorov a bez log. Ne. Prečo sa zdvíha ten skurvený most? Možno ešte stihnem rýchlo. Počkaj, poď doma, ty to dáš. Hlavne. Okej. Okay. Aj sme to stihli, len tak. Sice sme trošku poškodili formulu, ale tuším, keď už máte takých 75% poškodenia, tak už tedy je to kritické. Ale ešte keď mi je štvrtina, tak by to malo ísť v pohode. Zmeníme semafor. A už sa pomaličky blížime k Lucasovi, len ešte musíme to obísť, keďže on je pod mostom, takže... Ináč ten Lucas Bertone bude trošku vzdialený od toho mosta v remake-u, ak som dobre pozeral, že nebude úplne presne pod mostom, ale bude tak trošku ešte južnejšie od mosta, tá jeho dielňa, takže bude to trošku pozmenená tá mapa v niektorých pasážiach. Bude to trošku nezvyk, ale keď sa to človek naučí, tak by to nemal byť žiadny problém. A sme tady. Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Já jsem Lucas Bertone. Já jsem Tom Lucasi. Prej dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. No tak to by ses do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. To není zrovna moc. Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. Tak jak to jde? Právě jsem skončil. Můžeš jet. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně. Pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. OK. Takže. Cuvněme si. A ideme naspäť. Musíme sa opäť raz vrátiť na okruh a vrátiť to v podstate v rovnakom stave, akom sme prišli. Tak poďme na to. Trošku mám pocit, že tá tma v tej hre je až moc tmavá, takže niekedy trošku aj zle vidím nejaké tie odlesky.
teraz nepofrečí tá mašina ako doteraz. Takže a máme na to zhruba 5 minút, takže mali by sme si švihnúť, pretože musíme prejsť cez celé 2 štvrte, aby sme sa dostali až na absolútny západ celej mapy. Takže teraz môžeme trošku prevetrať túto formulu na maximum, čo sa dá. 165, 180 sa blíži, nebolo to 180, 170, takých 177-8 to zhruba bolo. Pekná rýchlosť. Stáli ako tak. A počkaj, tu ideme do zákruta. Už len posledná mestka zákruta. Už v podstate ideme priamo na okruh, stadial to. Super. Paráda. Tak sme to zvládli. Pozor na tú trávu, ty vole, to kloži ako trasa po tej tráve. Au. Žiadna kontrola trakcie. Ale zvládli sme to, super. A už sme pomaličko, a už sme na okruhu späť. Ešte táto zákruta do kopčeka. A už sme pri boxoch pomaly. Ani škrabanec. A to bolo dôležité. Tak sme to zvládli. Tak se to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Jste fakt dobrý řidič. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na zeměkouli. No to bych řekl. Máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. Vypadá to, že si na něj vsadil každej. Jo, taky, že vsadil, pane. Skoro každej v naší čtvrti. Myslím, že kdo to auto bude řídit, je taky důležitý. To určitě. No, už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc. Super. Tak, máme to za sebou. No a máme sa vrátiť späť do Salieriho baru. OK. Takže lúčime sa s Bobbym, no a my mizíme odsuť. Dokým nás tu niekto neodhalí. Čo aj ten Bobby by mal ísť teraz preč. Jo, je to tak. Tak. S Bohom, Bobby, už sa asi v tejto hre neuvidíme. No a my mizíme odsuť. Takže presne ako som hovoril, žiadna polícia. Vôbec nikto nás neodhalil, tak paráda. Ani žiadni nepriatelia, aspoň raz. Ale to ešte zďaleka není koniec misie, toto bola ešte len taká tá prvá polovica, tá trošku náročnejšia by som povedal. Ale teraz prichádza, no, možno jednoduchšia pre polovicu hráčov, jednoduchšia pre druhú polovicu, jednoduchšia. Pretože teraz prichádza, ja fakt neviem prečo práve pre tisíce ľudí asi najväčšia nočná mora tejto hry, formulové preteky. Pretože ja ako fanúšik Formuly 1 s tým nemám žiadny problém, samozrejme, ale hromada iných ľudí má problém práve s týmito pretekmi, že to bola jediná pasáž hry, kde sa zasekli aj na niekoľko hodín.
No a ja keď som hral prvýkrát tú mafiu, tak ja som to dal hneď na prvú. Ty vole, teraz som mal šťastie. No a už je to teraz dosť značný rozdiel v tej rýchlosti s týmto autom normálnym. Tak ani neviem, či vôbec stihneme ešte tú šiestu misiu, lebo máme ešte zhruba 20 minút do tej hodinky, čo by som chcel tak max natáčať. Tak uvidíme. Pretože táto misia je časovo asi jedna z tých najnáročnejších v celej hre. Nusák. No vidíte, ja som normálnejšieho rovno a on mi len tak na poslednú milisekundu zabočil do stopy. Och môj bože, och môj bože. Ale čo už mám robiť? Ale už sme blízko pri Salieriho baru. Tak sme to zvládli. Uf, tak to bolo tesné o to ohnisko, ale dali sme to. Super, tak sme späť, výborne, paráda. Nové auto, Schubert 6, červená farba. Ahoj Luigi. Tommy. Kde jsou všichni? Asi už jeli na ty závody, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Jasně. Prosím. Ano, pane. Právě přišel. Ano. To je pro tebe, Tome. Prosím? Tady Frank, Tome. Včera si to zmákl dobře, ale teď potřebujeme ještě jednu pomoc. Přijeď hned na autodrom. Tomu chlapíkovi, co měl dnes vyhrát závod, nějaký krás zlomil ruku, řekl bych, že to nebude náhoda. No v každém případě to musíš odjet, ty seš náš nejlepší jezdec, takže bys to měl v klidu zvládnout. Franku, já... Sakra, Tome, tady jde o velký balík peněz a já nemám čas půl hodiny před závodem někoho učit řídit, doufám, že mi rozumíš. No dobře, dobře, Franku, ale... Takže jde za pár minut, čekám tady u mě na závodním okruhu. Nevypadáš zrovna nadšeně. To opravdu nejsem. OK, takže teraz sme sa dozvedeli, že ten pretekár, ktorý mal dneska tie preteky vyhrať, niekto mu zlomil ruku. Niekto mu zlomil ruku a namiesto neho máme odjazdiť preteky my. Prečo nie? Takže čakajú nás formulové preteky. OK, to som nechcel, ja som chcel ísť ku tým dverám. OK. No jasne, velice vtipné. Ešte príde mu nejaké to zdravie, paráda. O 22% z takej výšky, no. To boli trošku iné časy, kedy aj z menšej výšky ste mohli dostať nejaké to zranenie. Teraz už napríklad Lara Croft v Tomb Raiderovi aj z 10-metrovej výšky sa vôbec nezraní. Aha, ja som myslel, že ešte raz bude loading, ale nebude. Zápcha, ty vole. Takže opäť raz ideme na okruh, takže už aspoň vieme, kde to je. No a teraz už na ostro. Teraz prichádza pre tisíce hráčov po celom svete asi taká najviac kontroverzná, taká najväčšia nočná mora všetkých hráčov tejto hry. Formulové preteky nám prichádzajú, ktoré ja sa veľce teším. Samozrejme už máme denné svetlo, takže premávka je v plnom prúde. Oh shit. Policajné auto. Našťastie sme boli pod 60, takže pohoda. Takže to je prvé policajné auto, ktoré sme stretli v tejto misii vôbec. Uhni. Oh. To ma to trošku vynieslo.
Takže sme to zvládli. Ešte táto kratučká rovinka, než vyjdeme z mesta. Ale už policajné auto nikde nevidím, takže sme v bezpečí. Výborne. Sme tu, super. Tak už fanúšikovia nažhavení na hlavnej tribúne, už sa začína zaplňať hlavná tribúna, tu už sa poctivo všetci pripravujú na svoje veľké preteky. A my sme už dorazili, super, výborne. Ahoj Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spole. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodnej nebudeš. No, já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduchý. Jede se na 5 kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Dojedeš druhej a peníze jsou háj. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách. Jinak Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí, věřím, že to zvládneš. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem ta tam. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co proto. A je to tady, boys. 3, 2, 1, start! Jazdec číslo 13, Martin Lichtenberg. Hneď po štáte odstupuje s pretekou. A je to tady, boys, je to tady. To pekne kľúčkuje zľava doprava. Ešte bolo mňa jasne, že strčí. Prečo nie? Prečo nie? Velice vtipné. Mali šťastie doslova. A prepadli sme sa na 6. miesto a máme teraz čo doháňať. Lichtenberg už bol obtiahnutý späť do boxov. Prvý sektorový čas, trošku pomalší pochopiteľne. Štvrté miesto, ešte máme čo doháňať. Ale máme na to 5 kôl, takže pohoda. A teraz táto strašidelná pasáž dole z kopca, hneď za tým šikana, to mi trošku pripomína z 50. rokov pasáž za tunelom v Monaku. Teraz táto najťažšia zákruta na okruhu, tesný súboj o druhé miesto, súboj koleso na koleso. A teraz táto moja obľúbená posledná zákruta, oválovita, ktorá pripomína trošku Indianapolis, ale není to tak úplne Indianapolis, ale niečo iné, krásny súboj koleso na koleso o prvé, o druhé miesto. A podarilo sa, no a už pred nami len vedúci jazdec a vlastne mne sa podarilo zistiť, že kto v skutočnosti je ten Martin Lichtenberg a to je vlastne ten Európan, čo vlastne prišiel, čo sme vlastne to auto mu tak trošku pozlobili a vlastne jemu vlastne zlyhalo to auto hneď na štarte, takže to je v skutočnosti on. Tak sa volá ten jazdec z tej Európy, Martin Lichtenberg. Takže taký malý spoiler, možno nejaký easter egg, ktorý ste možno netušili doteraz, ktorý ste už aj niekoľkokrát hrali túto hru.
najťažšia pasáž. Dobre. Zvládli sme to. Tu nám niekto havaroval, zdá sa. A presne do stromov, tak v tej dobe, 30. rokoch, havarovať do stromu s formulou, to je viac menej istá smrť. Takmer 100% na smrť, ale tento to ešte zdá sa ako tak ustal a nevletel priamo do toho lesa. Táto zákruta sa dá, pokiaľ si presne nadídete na tú vrchnú časť toho oválu, tak vlastne ju viete prejsť na plný plyn. Tak čo, bude to nový rekord? Tesne. Zaobstali sme zhruba o sekundičku. Teraz presná brzda do prvej zákruty, taká hnusná vracačka. Táto zákruta, keď si správne nadídete, tak sa tiež dá prejsť na plný plyn. A to sa nám podarilo. Ďalšia zákruta skoro na plný plyn. Na prvom sektore 25 sekúnd. Tesne sme to zvládli. A už sme v treťom kole z piatich, takže jednoznačne vedieme. Na pasáž, na druhom sektore čas 47 sekúnd. Teraz táto najťažšia zákruta na okruhu, ktorá sa zdá byť jednoduchá, ale je taká dvojitá zákruta doľava, kde musíte dvakrát brzdiť. Teraz táto zákruta predposledná, tá je v pohode, tá ide v pohode na plný plyn a posledná takisto, pokiaľ si správne nadídete na ten oval. A už pomaličky dobehujeme nejakého jazdca o jedno kolo, takže super. A to by mal byť nový traťový rekord, minúta 26, 207, je to tam, super. Takže to bolo pekné kolo, skoro bezchybné by som povedal. Výjazd z prvej zákruty môže byť aj kritický niekedy, lebo nás to môže pekne vyniesť a môžete sa dostať do hodín. Sme predbehovací manéver znútrajška, tesný súboj, podarilo sa a tento frajer už stráca jedno kolečko na nás v tejto chvíli. A už vidím ďalších dvoch o kolečko pomalších, pomaly. Sa už našťastie aj dostal z tej priepasti, čo sa tam dostal. Bolo nejaké zelené auto, ak som si správne vtedy všimol. Tak čo, stihneme ešte týmto dvom frajerom dať jedno kolečko v poslednom kole. Uvidíme. Tomu to asi určite, lebo ten je moc pomalý. Už aj na tej cieľovej rovinke nejde asi na maximum. Posledné kolo. Brzdy do tejto prvej zákruty, ale podarilo sa. Tak ešte aspoň tohto, keby sme stihli, to by bolo super. Takže traja o jedno kolo pomalší, no. Aj to sa stáva, samozrejme. Sice len 5 kolové preteky a tá umelá inteligencia je strašne jednoduchá v tých pretekoch, by som povedal. Tak už sa k nemu blížime. Do kopca mu to moc neťahá. Raz tu musíme dávať sakra bacha. Že predbehovať v tejto pasáži je dosť nebezpečné. Oho, ty kokos, tak teraz som skoro dostal infarkt, keď som už videl, ako sa to auto nakláňa dosť. Ale tak to sme mali obrovské šťastie teraz. No a je to tu pred nami posledná zákruta, takže trom sme dali jedno kolečko. Posledná zákruta, no a ideme si po naše jednoznačné víťazstvo. Cieľová rovinka, a je to tam, podarilo sa. Fanúšikovia už nám mávajú, ako víťazovi pretekov. Podarilo sa, super.
To si robíš predel, okej. Okay. Ešte sme sa tam krásne dvakrát roztočili. Dvakrát sme pristali na hlavičke, ale zdá sa, že všetko v poriadku dopadlo, takže okej. Okay. Takže máme tu výsledky pretekov, zatiaľ sme len my došli do cieľa ako na prvom mieste. A zajazdili sme nový traťový rekord. Minúta 26 sekúnd 207 tisíc, to sme tuším v treťom kole dali ten rekord. No a celkovo sme preteky dali za 7 minút 36 sekúnd a 291 tisícin. Takže víťaz Thomas Angelo na Brubaker 4WD, druhý Paige Hamilton, okay. Tretí Chris Burns, štvrtý Mick Harris, to bol tesný súboj o tretie miesto, ale nakoniec Chris Burns bol o sekundičku rýchlejší než Mick Harris. Ej, škoda, keby ten Paige Hamilton neskončil druhý a títo dvaja by skončili pred ním, tak to by bolo triple pre naše rovnaké auto, Brubaker. Tak. A mohlo byť aj kvarteto, pretože aj tento Will Rehmer, ktorý skončil piaty, tiež má rovnaké auto. Šiestý Kirk Winstein, siedmy David Vincent, osmy Giorgio Popino, deviatý Ron Royce. Celkovo 13 pretekárov, pretože posledný 13. je ten Martin Lichtenberg, ktorému sme pozlobili to autíčko a to tak, že nakoniec ani nedošiel preteky. 10. John Perez. 2 by mali dojsť do cieľa, to sú tí, ktorým sme dali ešte jedno kolečko. A ak som dobre videl, tak v podstate na toho jedného, čo tam trošku vyšiel do toho lesa, tak v podstate žiadna kolízia, takže také férové preteky to boli, takže paráda. Tak uvidíme, kedy nám dojdú tí poslední dvaja do cieľa. 11. Bill Steer. Chcel urobiť oslavné donaty, a moc mu to nevyšlo, ale okej. Okay. A ešte jeden frajírek nám zostáva. Neviem, či je to tento, ale uvidíme. To není on. No kde je ten posledný? Oh môj bože, tak ten bude mať dosť obrovskú stratu teda. To bude jediný, ktorý dá preteky nad 10 minút. Všetci ostatní stihli pod 10 minút dať preteky. Tomu prvému, čo sme dávali to jedno kolo straty, tak ten tuším bol... To bolo tuším nejaké také zelené auto, ak si dobre pamätám. Ale nie som si istý. Tak... Buď nejakú haváriu mal ešte predsa len, alebo tiež nedokončil preteky, len toto už neklasifikovali akože. Á, že by tento bol, to bol ten asi. Ten ide už brutálne pomaly akože. Už teraz je v poslednej zákrute, tak to je asi tento. Alebo tento, lebo... Niekoľko jazdcov tu malo zelené auto. Tento zelený už je na cieľovej rovinke. A nebol to on. Tak čo, dožijeme sa toho posledného? Lebo rád by som poznal aspoň jeho meno, keď už, aj keď mi je totálne uprdele. Týmto neviem čo títo štyria neviem čo stvárajú medzi sebou, ale okej. Okay. Blázni totálny. A už došiel Thomas Warrior. Čas koľko? 12 minút 14 sekúnd, no tak ten zaobstal skoro o 3 minúty za predposledným, no. Tak tomu tie preteky vôbec nevyšli. Takže všetci 13 v podstate akože v cieli, jeden odstúpil hneď na štarte, takže paráda, super. Tak máme to. Preteky sú za nami.
A tu máme pódiovú ceremóniu. Stávame sa víťazmi týchto pretekov Lost Heaven na Lost Heaven Racing Circuit. Tomás Angelo oslavuje. Obrovský aplauz fanúšikov. Tak sa to podarilo. Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lukas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná bys se za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdina. Díky. Tak to boli preteky teda. To boli preteky. S jednoznačným náskokom sme vyhrali. Takže moja najobľúbenejšia časť v celej hre je už úspešne za nami. Ale ešte zďaleka neskončila táto šiesta misia. Je to táto piata misia, pretože ešte nás čaká jedna taká vedľajšia záležitosť. No a ideme opäť raz za Lukasom Bertonom a ideme si od neho skúsiť nejaké to autíčko vyzdvihnúť. Tak uvidíme, či nám to vyjde. Poďme na to. Takže prvá taká vedľajšia úloha v tejto hre nás čaká. Uhni. Takže jedno už môžem isto povedať, že už dneska tú šiestu misiu radšej si zvykaj, už nepôjdeme, lebo už pomaličky sa blížime k hodine natáčania tohto dnešného dielu. No a už sme ju aj pred dvoma minútami prekročili, takže už ďalšiu misiu nepôjdeme. Ešte by som chcel aspoň tú vedľajšiu misiu, tú Sára, pokiaľ by sme stihli, tak uvidím. Len otázka dneska visí nad Mafiou 2, pretože o 6.00 do prdele. OK. Tak máme. Zdravím, pán policajt. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset... Jo, já vím. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Ne, neboj. Ale neboj, bude. Všechno ještě bude. Takže, kde jsem to skončil, že dneska trošku visí otáznik nad Mafiou 2 a to z toho důvodu, že o 6.00 mi začíná ta raid hodinka dneska, keďže je streda, tak mám dneska raid hodinku v Pokémonoch, tak uvidím, že či stihnem natočiť aj Mafiu 2. Tam by sme dneska mali mať misie číslo 3 a 4. Misia číslo 3 by mala byť, ak si dobre pamätám, ako sa volala? Nepriateľ štátu a potom misia číslo 4 Murphyho zákony. Sú to časovo také trošku kratšie misie, ale fakt zatiaľ vám neviem povedať, že či ľudá, že či stihnem natočiť alebo nie. Keď nie, nie, tak keď áno, áno, uvidí sa. Oh, polícia. Neviem, či som náhodou neprechádzal na červenú, ale okej. Okay. Zdá sa, že polícia si to nevšimla. Takže už sme pri Lukasovi konečne. Haló? Je tu niekto? Ahoj, Tome! Samozrejme, že tu sem. Tome, gratuluju ti k vítězství, ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák?
Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Tak a je to. Je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhý takovej auťák má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Až tě tady ten omrzí. Stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lukasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. Super. Takže teda sa nám vlastne od tohto momentu vlastne sa nám začína ako keby taká vedľajšia misia, vedľajšia úloha a vlastne máme je to dobrovoľné, že môžete to auto ukradnúť alebo môžete sa vrátiť späť do Salieriho baru a pokračovať príbehu. No a vlastne tieto vedľajšie úlohy budú o tom, že vlastne Lucas Bertone vám vždycky tu v garáži ukáže nejaké jeho nové auto, ktorým má ako jediný kus u seba a vlastne on vám potom ukáže, ako sa odomýka a vlastne vám povie, že kde ho môžete rovnaké zohnať a tým pádom vlastne môžete podľa vašej môžete dobrovoľne ho ukradnúť alebo pokračovať rovno príbehu. Takže musíme sa dostať na Central Island, samozrejme tá cutscéna, aha, okej, okay. Už som chcel povedať, že tá cutscéna mi zobrala auto, ale okej, okay, nezobrala. Dala mi ho iba tu. Som si len nevšimol. Takže, už som chcel ísť ukradnúť nejaké iné auto, ale okej. Na poslednú chvíľu som si to všimol, že ešte tam je zaparkované moje auto. No a ideme ukradnúť naše prvé auto v tejto hre. Zase policajt, no môj bože. Takže jednoduchšia cesta bude cez ten dolný most v downtowne, takže skrátime si to aspoň. Lebo už aj tak sme prekročili tú hodinku, čo som pôvodne chcel natáčať dneska. Ale proste tá prvá polovica hry, čo sa týka dĺžky cutscén, je trošku taká náročnejšia, že tam sú trošku dlhšie cutscény a menej gameplaya. Ale už potom postupne je trošku viac toho gameplaya, než tých cutscén v tej druhej polke hry. Prosím, nech sa nezdvíha ten most, výborný, nezdvíha, super. Aj keby sa začal, tak to ešte stíham prejsť. A to je to parkovisko, kde sa nám začala druhá misia uprchlík, ešte minulú stredu, ak si ešte pamätáte. Ho vidím. Sorry za značku. Takže máme tu toto krásne žlté fáro. Jedno z mojich najobľúbenejších aut v celej hre. Tak, sme tu. Výborne. No a máme ho teraz ukradnúť, pričom nás nesmie vidieť žiadna polícia. Takže to by dúfam nemal byť problém. Dívam sa dookola a vyzerá to, že žiadna polícia. Shit! Policajné auto. Ale našťastie ďaleko od nás, od zorného pola, takže pohoda, pohoda. No a máme sa vrátiť späť do Salieriho baru. OK, žiadny problém, let's go. Ale, takže, no a už vlastne potom to bude konečne táto misia naozaj dokončená. Takže časovo myslím si, že asi najnáročnejšia misia v celej hre. Bože môj, to je premávka, tí ľudia, tí kokos. Takto, a ešte že vraj tá premávka a ešte aj tí ľudia, čo chodia po chodníkoch, má byť o mnoho viac v remakeu Mafie. Takže má to byť trošku viac realistickejšie, no takto som strašne zvedavý, ako to bude vyzerať. Hra vychádza 25. septembra, takže už sa to naozaj blíži. Už taký mesiac aj pol zhruba. Takže
a môže o mesiac aj pol môže buď Československo oslavovať, alebo môže zapiť smútok, pokiaľ to bude niečo na štýl Mafia 3. Tak uvidíme sa. Sám som nahajpovaný a veľmi zvedavý, že ako to dopadne ten remake Mafie, na ktorý sa asi tento, čo je asi najočakávanejší titul pre Čechov a Slovákov v tomto roku 2020, tak dúfajme, že nás Hangar 13 nesklamú a že nám urobia podobne ako Daniel Vávra s jeho tímom z roku 2002, nám urobia opäť raz obrovskú radosť celému Česku, Slovensku. Tak uvidíme. Tak už sa blížime do Salieriho baru a sme tady, super. Sme tady, takže teraz sme boli zastavení políciou, ale to nám absolútne nevadí, takže hlavné je, že sme to zvládli v pohode. Shit. Ešte zapark, také dlhé auto, ty kokos. Ešte ťažké s ním zaparkovať. Ale zvládli sme to výborne. No a misia je konečne dokončená, výborne. A tak som si udelal pár nových kámošů a měl som svoje první luxusní auto. Pět gangstrem se nezdálo byť tak špatný. Tak máme Lassiter V16 Phaeton, žltá farba, paráda. No a teraz jednou na večer po Roclánu taká vedľajšia misia, Sára. Najednou ke mne prišiel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Ale to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se spoulím o ty rošťáky do stránky. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. A co vlastně tak normálně děláte? No, já jdu na většinou jenom vozím. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba, když po mně tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromností? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Stejně mi to ale nebylo moc příjemný. Nemám takovýhle druh popularity. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď! Pomoc! Přepadli nás! No poče, vyhnusáci, zavoxujeme si. Tak, prvá mlátička v tejto hre. Vždycky ľudia zabudnú pred touto časťou hry si vybrať boxerské, v úvodzovkách boxerské rukavice, ktoré máte automaticky v inventári v tejto misii, tejto vedľajšej misii. Takže vždycky buď stredovým tlačidlom myši, alebo inventári si ich vyberiete ešte pred touto cutscénou, ktorá teraz bola. A vlastne tým pôdom budete mať zjednodušené tie boje s týmito chlapíkmi na ulici. Takže na to veľa ľudí furt zabúda. Au, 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 au.
Au. Ten s tým nožom je najhorší na toho bacha. Dobre, už to vzdali dvaja, super. Všichni chcípneme. Au, au. Super. Tak. Tak. Tento už to má za sebou. Chcípneme. Nice, super. Takže dvaja mimo prevádzky, super. No a ešte ideme zachrániť Sáru teraz. Pusinko, co pak máš asi podívat? Nechceš si zašpásovat s pohádným chlapem? On je s italským přívodovalcem. Au, au. To už sme pekne rozmlátili okamžite skoro. Oh môj bože, tento s bejsbalovou pálkou, toho nenávidím. Pojďte sem, mám ho! Au. Au, au, au. Nice, super, pekne do chrbta. Ne, ja ešte nechci umřít. Toto si zoberiem, keď ti to nevadí, kamarát. Super, tak. Zvládli sme to na prvú, čo je paráda. Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat Tome, Sáro? Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. OK. Tak, pěkná mlátička na ulici, musím povedať. Tuším, štyrom jsme dali totální knockout, že se už len tak nepreberu. Takže paráda. Ešte tu by mali byť, tuším, neviem koľky. Kde máme bejsbalku? Ne! Ten parchant nás všechny zabije! Ne. Dnes mám na práci něco jiného. A, sorry, to som nechcel. Dostanu tě i holema! To si robíš prdel zo mňa! Celé od začiatku. Kým tá postava sa postaví na vlastné nohy, to je neskutočné. Nice. Pomoc! Pomozte nám někdo, prosím! Pomoc! Ne, ten parchan nás všetky zabije! Dobre, dvaja majú knockout, super. Už idem, Sára, neboj. Neslyša ty, pusinko, co pak máš asi pod nima? Zavolejte policii! Aspoň tomu viem dať rýchlo knockout. Pomoc! Au. Pomoc! Prdele! Nechci umřít. Parchan nás vždycky zabije. Nice, super. Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat Tome, Sáro? Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. Ne, dnes mám na práci něco jiného.
Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodil. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavný. S Paulím jsme jedna ruka. A zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to, kolik mu je let, toho má za sebou opravdu dost. Vyrost na ulici a všechno, co má, si sám tvrdě vydřel. To se možná někdy chová k cizím lidem trochu jako sourodec. Zahodně je věčný jménu Salieri. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neujel. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo, don Salieri je hodný člověk. Jsme tady. Pojď dovnitř. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž. Já to vyčistím. A je to a ani to nebolelo. Děkuju ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. To skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulím. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkla jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieri ho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl?
Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zastranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Spolehněte se, pane. Tak, dámy a páni, máme to za sebou. Máme to za sebou, takže táto misia je v podstate konečne za nami. No a bola to taká vedľajšia misia, pre mňa je to taká vedľajšia misia, číslo neočíslovaná misia s názvom Sára, kde vlastne musíte ju doprovodiť domov a kde sa musíte postarať o pár chuligánov na ulici a to je vlastne všetko. A potom ešte ten románik v závere misie, takže úplná pohodička. No a dámy a páni, to už je pre tento diel z Mafie 1 naozaj všetko, takže presne ako som spomínal... Presne ako som spomínal, bude to bez hudby, pretože dostal som tuším 6 krát, som dostal nejaké to varovanie, respektíve nejaké to upozornenie, že 6 pesničiek som použil v tom predchádzajúcom videu. Takže je to škoda, pretože práve tie pesničky neskutočne dotvárajú tú správnu atmosféru v tejto hre. Ale čo sa dá robiť, musím ako youtuber rešpektovať tieto pravidlá a bohužiaľ inak to spraviť neviem. Takže, dámy a páni, máme to za sebou. Dnešný druhý diel z Mafie 1 úspešne za nami. No a pokiaľ sa vám tento druhý diel páčil, tak samozrejme nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, no a keď budem mať čas, tak veľmi rád sa na to pozriem a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúša Lamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak nakoniec sa nám toto video pretiahlo skoro na hodinu aj pol, čo som pôvodne vôbec neplánoval, ale je to tým, že proste tie cutscény v tej prvej polke hry sú dosť dlhé, niektoré trvajú skoro aj 5 minút a proste ja nerad preskakujem cutscény, ja si proste ten príbeh chcem užiť do maximálneho detailu a čo najviac 100% príbeh si ja chcem užiť, aby to bol taký ten správny, adekvátny príbeh v mojom podaní. Takže za to sa ospravedlňujem, že skoro hodinu aj pol tento diel, možno aj sme presiahli hodinu aj pol, to už netuším, ale proste ospravedlňujem sa za taký dlhší diel, s ktorým som vôbec nerátal. No a uvidíme, že či stihnem alebo nestihnem ešte tú Mafiu 2 dneska. Keď nie, tak síce budeme v nej dosť zaobstávať, pretože už v podstate by nám odpadol tretí diel po sebe a vlastne potom by sme museli dosť naháňať, pretože už keď nerátam dnešok, tak ešte koľkokrát nám zostáva? Ešte nám zostáva dohromady, to je koľko? 6, ešte 8 dní nám potom zostáva tých natáčacích pre tieto dva hry Mafia 1 a Mafia 2, takže to už je strašne málo, tak pokúsim sa možno ešte dneska, keď nie dneska, tak až v sobotu.
Dámy a páni, to už je prezatiaľ na dnes naozaj všetko. Ešte sa len poďme v rýchlosti mrknúť na tieto tieto savey, takže všetko je tu v poriadku, to by nemal byť problém. Takže dneska sme zvládli misie Bežná rutina, Fairplay a Sára, takže super, parádička. To už je naozaj všetko, dámy a páni, to už je naozaj všetko. No a bohužiaľ musíme ukončiť hru cez pracovnú plochu, lebo inak neviem to natáčanie vypnúť. Takže prezatiaľ sa s vami lúčim, no a budem sa na vás tešiť buď ešte dneska pri Mafii 2, alebo pri Mafii 2 až v sobotu, no a pri ďalšom videu možno zajtra z F1 2020, kedy budeme pokračovať v našej My Team kariére za Škoda Racing F1 Team. To už je naozaj všetko, lúčim sa s vami, no a prezatiaľ sa zatiaľ majte krásne, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.